Dobrý deň, milí žiaci, milí osmáci. Dnes budeme robiť metodickú jednotku a to sú karboxylové kyseliny. Nech vidíme, čo sú vlastne to karboxylové kyseliny. Minulú hodinu sme robili alkoholy a povedali sme, že alkoholy sú kyslíkaté organické zlúčeniny, ale aj karboxylové kyseliny sú taktiež kyslíkaté organické zlúčeniny. Definujeme, že karboxylové kyseliny sa menujú ešte aj organické kyseliny a sú kyslíkaté organické zlúčeniny, ktoré obsahujú karboxylovú funkčnú skupinu. Znamená, karboxylová funkčná skupina je COOH. Nech vidíme teraz, prečo nepíšeme CO2H, ale píšeme COOH. Vysvetlíme si to tak, že karboxylová skupina, ak nakreslíme jej štruktúrny vzorec, pozostáva z dvoch funkčných skupín, a to karbonylovej, ktorú vidíme, to je C2O, a už ako vieme, OH skupina, ktorá sa menuje hydroxylová skupina. Znamená, pretože karboxylová skupina pozostáva z karbonylovej, aj pozostáva z hydroxylovej skupiny, my karboxylovú skupinu píšeme ako COOH. Nech vidíme teraz. Urobíme si homologický rad karboxylových kyselín. Tak znamená, že prvý člen homologického radu karboxylových kyselín N rovná sa 0 a bude kyselina metán, aj dodáme koncovku OVA. Znamená, na meno alkánu pridáme koncovku OVA, takže dostaneme názov kyselina metánová. Táto kyselina metánová je systémový názov, alebo podľa JUPACu, kým ona má aj svoj triviálny alebo bežný názov a menuje sa kyselina mravčia. Prečo sa volá kyselina mravčia, budeme vidieť onedlho, keď budeme o nej hovoriť. E teraz, nech vidíme, znamená, že každá karboxylová kyselina musí mať COOH a my máme už jedno C v karboxylovej skupine. Znamená, že ten radikálový reťazec R vlastne nebude mať ani jeden uhlík a preto je N0. Znamená, pridáme len jeden vodík. A dostávame vzorec pre kyselinu metánovú alebo mravčiu HCOOH. Druhý člen homologického radu karboxylových kyselín bude kyselina etán, znamená etán nám je druhý člen homologického radu. Ak pridáme koncovku OVA, dostaneme jej systémový názov a to je kyselina etánová.
A táto kyselina etánová má aj svoj triviálny alebo bežný názov a volá sa kyselina octová. Znamená, etán má 2 C atómy, z toho 1 C atóm sa nachádza už v karboxylovej skupine a druhý C atóm, ktorý je zateraz jednomocný, pridaním 3 atómov vodíka dostávame správny vzorec pre kyselinu etánovú alebo kyselinu octovú. Ak pokračujeme ďalej v homologickom rade karboxylových kyselín, tretia kyselina v homologickom rade bude kyselina a tretí člen homologického radu alkánov je propán na názov tretieho členu homologického radu propánu dodáme koncovku ová a dostávame systémový názov kyselina propánová alebo kyselina propionová. Tri atomy uhlíka, z čoho jeden atom uhlíka znovu je v karboxylovej skupine, aj dodávame vodíky. Uhlík dvojmocný do 4, 2 vodíky, jednomocný do 4, 3 vodíky. Jej vzorec bude CH3, CH2, COOH. Aj urobíme si ešte štvrtý člen karboxylových kyselín, alebo štvrtá v homologickom rade kyselín bude kyselina, pretože je bután štvrtý člen homologického radu alkánov, na bután pridaním koncovky ová dostaneme názov kyselina butánová, alebo táto kyselina sa triviálne, alebo jej bežný názov, menuje aj kyselina maslová. Prečo kyselina maslová? Lebo táto kyselina sa uvoľňuje pri rozklade masla a vieme, že maslo, keď sa pokazí, dostáva strašne nepríjemnú vôňu. Takže aj táto kyselina butánová je kyselina, ktorá je veľmi nepríjemnej vône a má vôňu pokazeného masla a preto sa menuje aj kyselina maslová. Nenapísali sme jej vzorec, ale teraz jej vzorec bude nasledovne. Bután má 4 C atómy, z jeden C atóm z nich bude karboxylová skupina, aj teraz pridávame atómy vodíku. Znamená 2 atómy vodíka, 2 atómy vodíka, aj 3 atómy vodíka. Dostávame správny názov pre kyselinu butánovú alebo kyselinu maslovú a máme jej napísaný správny vzorec. Chcem len povedať ešte, že kyselina propionová má taktiež nepríjemnú vôňu a vonia na pokazený pot. Znamená, keď prichádza do oxidácie potu, oslobádza sa strašne veľmi nepríjemná vôňa. Kyselina etánová, kyselina metánová majú vôňu, oštrú vôňu, ten octový zápach, ktorý sme každý mohli zavoniať. Tak znamená, máme prvé 4 členy homologického radu karboxylových kyselín
A ja napišem teraz hore tu na, že všeobecný vzorec je CN H2N plus 1 COOH. Nech vidíme teraz. Ak do vzorca vsadíme prvý člen homologického radu, a to je kyselina metánová, N nám je 0, znamená C 0 nič, H 2 krát 0 je 0 plus 1 je 1, znamená máme len H aj COOH. Ak nám je N1, znamená vzorec pre kyselinu octovú bude C1, C, H 2 krát 1 je 2 plus 1 je 3, CH3 aj COOH. Keď sme si urobili homologický rad karboxylových kyselín, nech vidíme teraz. Karboxylové kyseliny, isto ako aj alkoholy, môžu obsahovať jednu karboxylovú skupinu, alebo dve karboxylové skupiny, tri karboxylové skupiny a viac karboxylových skupín. Najviac sú významné tie s jednou karboxylovou skupinou. Ak majú jednu karboxylovú skupinu, menujú sa monokarboxylové. Ak majú dve karboxylové skupiny, to sú dikarboxylové. A ak majú tri karboxylové skupiny, menujú sa alebo patria do skupiny tri karboxylových kyselín. Monokarboxylové kyseliny sa delia na nižšie a vyššie kyseliny. Nech vidíme, ktoré sú to nižšie kyseliny. Nižšie kyseliny sú tie kyseliny, ktoré majú do 6 C atomov. Znamená kyselina metánová, etánová, propánová, butánová. Tie, čo sme napísali. Späť kyselina pentánová. Po kyselinu hexánovú budú nižšie kyseliny. Kým tie kyseliny, ktoré majú viac ako 6 C atomov, menujú sa vyššie kyseliny, alebo ich my ešte v chémii menujeme aj vyššie mastné kyseliny. Prečo mastné kyseliny? Lebo vchádzajú do štruktúry masti, vlastne tukov a olejov. To budeme neskôr robiť. Skrátku, pre vyššiu masnú kyselinu budeme písať veľké písmeno V, M, aj K. A nech vidíme teraz. Tie vyššie masné kyseliny sú veľmi významné kyseliny, lebo sú základom niektorých biologicky významných zlúčenín. Ako som už povedal, znamená to sú tuky a oleje. A to budeme neskôr spracúvať tie metodické jednotky. Teraz prvá vyššia masná kyselina, s ktorou sa budeme stretávať, je kyselina hexadekánová, alebo jej bežný názov je kyselina palmitová. Nech vidíme, ak je hexadekánová, ona bude obsahovať hexadekán. Dekán znamená hexa je číslica 6 a dekán je 10. Hexadekánová alebo hexadekán bude 6 a 10, znamená, že bude mať 16 C atomov. Nech vidíme teraz, ak sa pokúsime nakresliť jej vzorec. Znamená, prvý C atom bude karboxylová skupina. A teraz nakreslíme ešte 15 C atomov. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Znamena posljednice, atom bude mať číslicu 16, alebo to bude 16. atom v tomto molekule tejto kyseliny. Dodáme teraz vodíky, znamená, všade nám chýbajú dva vodíky. A všade píšeme CH2. Kým 16. atom, alebo posledný C atom, bude obsahovať 3 atomy vodíka. Keď napíšeme takýto vzorec, znamená v tomto vzorci, v tomto racionálno-štruktúrnom vzorci, máme veľa C atomov a preto my môžeme napísať aj skrátený vzorec. Znamená skrátený vzorec. Aby sme nepísali toľko C atomov. Znamená, COOH skupinu alebo karboxylovú skupinu musím napísať. Ale teraz, čo ja vidím v tomto vzorci? Že sa mi CH2 skupiny opakujú koľkokrát? Môžem si prepísať CH2 a nech vidíme teraz. Môžem ich čítať, alebo ak viem dobre matematiku, znamená 16. je CH3, prvý je COH. Koľko bude CH2 skupín? 14. Znamená 14 aj CH3. Pre vyššie masné kyseliny môžeme používať aj tento skrátený vzorec. A vidíme, že naša kyselina hexadekánová alebo kyselina palmitová bude mať 1, 14 je 15, aj CH3 16C atomov. Nasledovná nasýtená vyššia masná kyselina, ktorú budeme používať dosť, je kyselina oktadekánová, alebo sa menuje kyselina steárová. Kyselina oktadekánová, čo nám vraví, že má okta je 8, aj dekán je 10, znamená 10 a 8, ona bude mať koľko C atomov? 18 C atomov. Teraz, môžete si doma pokúsiť sa zostaviť racionálny štruktúrny vzorec, takže ako pri kyseline hexadekánovej, kde máte 16 C atomov, napíšete si 18 C atomov. Ale ja som vás naučil, že môžeme písať aj jednoduchý vzorec, znamená jednoduchý vzorec pre kyselinu oktadekánovú bude, ak je karboxylová skupina číslica 1 a metylová skupina číslica 18, znamená, že koľko budeme mať CH2 skupín? Myslím si, že 16. Znamená, nech preveríme teraz. 1 a 16, 17 a 1, 18. Okrem nasýtených vyšších masných kyselín v prírode sa nachádzajú aj nenasýtené vyššie masné kyseliny, čo znamená nenasýtené, že obsahujú dvojitú väzbu. Znamená, nenasýtené vyššie masné kyseliny obsahujú, teraz tá dvojitá väzba, znamená, môže byť jedna, jednu
Alebo viacej, viac dvojitých väzieb. Nebudeme sa učiť všetky tie nenasýtené vyššie masné kyseliny, ale urobíme si vyššiu masnú kyselinu, ktorá je nenasýtená a ktorá má iba jednu dvojitú väzbu. Systémový názov je kyselina 9-oktadecénová, alebo bežný triviálny názov je kyselina olejová. Znamená, znovu, ak je oktadecénová, znamená, bude mať 18 C atomov, aj bude mať na 9. C atome čo? Dvojitú väzbu. Preto jej systémový názov bude kyselina 9-oktadecénová. Pokúsime sa teraz nakresliť jej racionálny štruktúrny vzorec. Znamená COOH, prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Osemnáctce atomov. Ale teraz, čo my vieme, že ak je nenasýtená, obsahuje dvojitú väzbu na 9. C atome. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, osmy, deviatý. Znamená, na 9. C atome bude obsahovať dvojitú väzbu. Aj teraz doplníme atomy vodíka. Takže atomy uhlíka sú štvormocné. CH2, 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 CH2. Tu na teraz máme tri väzby, znamená len CH, tu isto CH, CH2, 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 aj CH3. Znovu môžeme napísať jednoduchší vzorec, a to je COOH prvý. Koľko nám sa raz opakuje CH2? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, znamená bude 7 krát. CH, CH. Nevidíme teraz, koľko sa nám opakuje CH2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aj 18. C atom je CH3. Ak si teraz to označíme, znamená, vidíme, prvý, 1 plus 7 je 8, 9, 10, 7, 10 a 7, 17, aj CH3, 18 C atom. Aj tak sme dostali potom skrátený vzorec pre kyselinu olejovú, ktorá je nenasýtená vyššia masná kyselina a môžeme používať tento skrátený vzorec. Tak naučili sme sa písať vzorce. A teraz si len skrátka povieme predstaviteľov kyselín. Nech vidíme. Prvá kyselina je kyselina metánová, alebo kyselina mravčia. Máme jej už vzorec HCOOH. Je to bezfarebná kvapalná látka ostrej vône. Ako som už povedal, znamená, karboxylové organické kyseliny majú ostrú vôňu, nepríjemnú niektoré vôňu. A čo je významné pre túto kyselinu, že ona sa v prírode nachádza v mravcách, nachádza sa v žihľave a nachádza sa v osikacom jede. V mravcách, znamená, keď nás mravce poštípu, tak oni nám vlastne dávajú kyselinu mravčiu. Alebo
žihľava, keď nás ožihlí, znamená, dostávame také pľuskiere a znamená, že to je vlastne tá kyselina mravčia, alebo nás vlastne uštipne osika. Preto veľké množstvo tejto kyseliny znamená sa hľadí, že je toxická látka pre človeka a používa sa v chemickom priemysle. Nasledovná kyselina, ktorú si spomenieme, je kyselina etánová alebo kyselina octová. Jej vzorec je CH3COOH. Je to bezfarebná kvapalná látka, ktorá je taktiež ostrej vône, veľmi zapácha a nahrýza dýchacie orgány. Na izbovej teplote vie sa stvoriť v tvare ľadu, znamená má kryštály ľadu a preto sa menuje ešte aj ľadová kyselina. Táto kyselina, už ako sme sa naučili, keď sme robili alkoholy, vzniká oxidáciou, čiastočnou oxidáciou etanolu. Ja znovu napíšem reakciu, nech si zopakujeme. Znamená, etanol, keď sa oxiduje, oxidáciou vzniká kyselina etánová alebo kyselina octová. A preto, aj keď kupujeme kyselinu octovú, tak vždy píše alkoholický ocot alebo alkoholická kyselina octová. Používa sa v chemickom priemysle a je 9% roztok, vodný roztok, menuje sa ocot. My ocot používame v každodennom živote. Používa sa, znamená, na konzervovanie zelenín, ako príchuť jedla a tak ďalej. Nasledovná kyselina, o ktorej si povieme, je kyselina etandiová, alebo má triviálny bežný názov kyselina šťavelová. E teraz, prečo sme si dali túto kyselinu? Lebo povedali sme, že organické kyseliny môžu byť aj dikarboxylové a najjednoduchšia dikarboxylová kyselina je kyselina šťavelová, ktorá má viazané dve karboxylové skupiny. A za to sa volá etán, lebo má 20 atomy, diová, lebo je dikarboxylová kyselina. Je to biela kryštalická látka, rozpustná je vo vode. Znamená, čo vidíme, že nemusia všetky kyseliny byť v kvapalnom skupenstve, ale môžu byť aj kryštalické látky. Táto kyselina sa nachádza v listovej zelenine, a najviac sa nachádza v špenáte. Keď budeme robiť jej soli, tak si povieme, znamená, čo tá kyselina listová vykoná s vápnikom a ako vlastne vznikajú oxalátové alebo šťavelanové kemene, ktoré sa nachádzajú v našich obličkách, v našej žlči. Používa sa v kožiarskom priemysle, pre šťavenie prírodnej kože. Aj máme ešte jednu kyselinu, to je kyselina citrónová. Tento vzorec nemáte v učebnici, ale ja napíšem tento vzorec, nemusíte ho vedieť, len chcem predstaviť, že kyselina octová patrí do skupiny trikarboxylových kyselín. Znamená, kyselina citrónová je vlastne trikarboxylová kyselina. Táto kyselina
se nachádza v citrusovom ovoci, v citróne, pomaranča, v grejpfrute. A je to znovu kryštalická, biela kryštalická látka, rozpustná vo vode a používa sa v potravinárskom priemysle. Každodenne ju používame a menuje sa limuntus. Tak ja by som toľko o karboxylových kyselinách. Ďakujem pekne.